Alexka mi hovorila, že to, čo v telke odznelo, že vraj, že sprostí sa dostanú ďaleko, vraj to myslela iba na žilu, nie na mňa. Toľko, do slnečka, to budeš na mňa hovoriť, čak vyzeráš ako úplná trúbka, chápeš? Dobre, v živote dobre. Som na teba nepovedal nič zlé, mimo teba. Ty si úplne mimo, proste. Ja si myslím, že to bola sranda. Lebo viem, ale že to bola Alex sranda. To povedala aj na farme a myslím si, že to myslela vážne. Mne v živote nič nepovedala škaredé do očí, nikdy ever. A potom si zapnem telku a vidím, že povedal si tej sprastej džule, mrcha vypočítová. To isté som ja riešila dnes, Alex. Nech si radšej hovoríme veci do tváre. Nechápe to celkom od Alex, ktorá podľa mňa nie je na takej úrovni ako Žula, ktorá fakt, že dokázala svoju inteligenciu tými testami a teraz povie na ňu, že je sprostá, to mi príde také fakt, že akože nehodí sa to moc. Mali by ste sa to hlavne pobiť. Jaké až tak, však ona furt s tým pokračuje, keby nečítala komentáre, keby nemala zrkadlo doma. Je to zakomplexovaná kráva, proste mi to úplne jedno. Ja dúfam, že sa budú zošimlo mať dobre. Dúfam, že budú mať deti, ktoré budú mať trošku viac mozgových buniek, než oni dva dokopy. A pravím to, hej.